18. júl 26, strategický vrch pre Slovensko, Slovákov, máme tu vojsko, už asi viete, o čo ide, ide o Sitno, strategický kopec, hlavne v 16. storočí chránil územie. Toto miesto sa volá Južné skaly a veľakrát som bol na Sitne, ale Janošikovú posteľ a tento bod som nikdy nenavštívil. Až ma to mrzí teda, že toľko vody prešlo hronom, kým som sem došiel. Je tu tá Janošiková posteľ, tam sa vyvaloval, oddychoval šachodí po celom Slovensku, podobne ako ja. Rozdával peniaze, tak prečo by ho ľudia nemali radi. Populista, ale to je pokus o humor, trošku odľahčenie, čiže je tu veľa takýchto skál. Južné, poďme ešte na západné, aj možno aj severné skaly. Takže pohľad na juh je to jasné, že tamto ďalej Prenčov, smer Krupina, Štiavnický potok, Štiavnická dolina, Štiavnické vrchy, centrum Uhorska. V 18. storočí dokonca Štiavnica bola najväčšie uhorské mesto v čase osmanských nájazdov. Tamto ďalej Pukanec, vidíme ďalšie zaujímavé kopčeky, aj Hronský Inovec. Celé dobre na jednotku s hviezdičkou, čiže ešte raz. Južné scény nie, tie sú v Malej Fatre, ale južné skaly. Veľa ľudí sem nechodí, hovorím, prvýkrát som tu aj ja, čo ma mrzí, veľmi ma to mrzí. Stážne miesto. O Štiavnických vrchoch písal Jozef Horák. Najviac sa mi páčila poviedka alebo príbeh o Vartárovi, ktorý strážil aktíva miest, obcí, ľudí, životy ľudí. A to si dáme na inej skale. Ten príbeh už som na Janošikovej skale o tom rozprával. Tak celé dobre a hlavne je tu veľa hlučných ľudí. Tak ešte jeden detail. Skalné ruže. Tak naozaj kochám sa. Verím, že vás poteším.